Poďme si ukázať, aké jednoduché je vytvoriť si e-mailovú šablónu pre hromadný mailing z programu CRM Mango. Dobre, sme v nastaveniach, poďme do sekcie e-mailové šablóny. Vytvoríme si novú e-mailovú šablónu, môžeme si ju nejako nazvať, testovacia kampaň a poďme si vytvoriť danú kampaň. Predmet e-mailu, ktorý chceme rozposlať. Aha, taký som. Tak. A tu máme sekciu miesto, kde si treba vložiť určité elementy. Takže ako prvé by som si zvolil nejaký jemný background daného e-mailu. Môžeme nastaviť nejak takto. Pridáme teraz element zo šablóny. Takže máme tu určité elementy, ktoré sú buď s tlačidlom, s textom, s obrázkom, obrázok s tlačidlom a podobne, ako vidíte. Máme tu aj určité špeciálne elementy, ktoré sú potom určené pre volanie cez API, ale tieto základné sú tu pripravené pre vás. Takže dajme si nejaký ten základný, povedzme si hore logo, takže chceme si sem vlastne vložiť obrázoček, ja si môžem tento zmazať a rovno si obrázok pridať z banky obrázkov. Tak, môžeme si dať takto, zväčšíme si ho, ako sa nám to páči. Môžeme si ešte nastaviť padding obrázku, tak aby nám presne prilíhal na jednotlivé stránky. Tak, a jemne si ho zväčšíme ešte. Tak, je to krajšie, môžeme si pridať nejaký ďalší element. Teraz povedzme, že chceme sem nejaký text. Toto je moja prvá kampaň. Tak. Máme tu nejaký text, ktorý samozrejme by v reálnom maile bol trošku dlhší. Môžeme si upraviť tlačidlo, môžeme si nastaviť farbu tlačidla, ako sa nám páči, farbu písma a samozrejme web adresu daného tlačidla. Takže môžeme sem dať niečo takéto. Tak, ako ďalší element si môžeme pridať zasa nejaký obrázok, text a obrázok, takže sem by sme si napísali aha, aké máme obrázky a samozrejme si upravíme daný obrázok. Zasa ja si ho môžem vymazať a môžem si tam vložiť obrázok z našej banky, napríklad niečo takéto. Môžeme si to aj zväčšiť a hotovo. Ak by sme chceli si upraviť alebo posunúť, tak stačí to takto chytiť a posunúť sa medzi sebou, to je veľmi jednoduché. Prípadne si môžete nastaviť farbu pozadia daného elementu, môžeme si povedať, že chceme takú oranžovú, jak je toto naše mango. Môžete si nastaviť samozrejme aj ohraničenie, napríklad, že chcem tam nejakú takúto šedú alebo tmavšiu čiaru. Samozrejme, treba na to mať trošku grafické cítenie, čo ja nemám. A potom poďme sa ďalej pozrieť, môžeme si tam pridať nejaký ďalší element, možno by teraz bolo zaujímavé si tam dať nejaké video. Ja už tu mám na druhej obrazovke prichystané video, kde keď si dáme vlastne upraviť a dáme si sem adresu videa, tak Mango nám teraz natiahne aj titulnú obrazovku z daného videa. Môžeme si ho jemne zmenšiť, tak aby sa nám páčilo. Ešte určite by tam bolo dobré dodať nejaký text, lebo tam máme málo textu, takže dali by sme si nejaký takýto text a niečo by sme si sem napísali, nastavili tlačidlo a môžeme si dať ešte veľmi zaujímavú funkciu tu máme, je to tlačidlo na generovanie lídov, takže ja si toto tlačidlo si ja vymažem a vložíme si sem tlačidlo na generovanie lídov, môžeme to takto červené. Toto tlačidlo, keď zákazník, na ktorému odošleme mail, stlačí, tak ho presmeruje na túto stránku, ktorú si nastavíte, ale medzi tým, ako ho presmeruje na tú stránku, sa vám založí lead v Mangu,
To znamená, že budete vedieť, že niekto klikol na toto tlačidlo a nie niekto, ale budeme mať presnú firmu, pretože vieme, komu sme ten e-mail odoslali a tým pádom si automaticky robíte zber lídov bez toho, že by musel ten daný zákazník vypisovať ďalšie polia, kto je, čo je a čo vlastne chce. To je takisto veľmi zaujímavá vec. No a možno ešte by sme si sa mohli pridať nejaké sociálne siete, kde si môžeme teda pridať aj ďalšie, ktoré používate, napríklad LinkedIn a napríklad webovú stránku. No a samozrejme každú sociálnu sieť si potom môžeme doplniť, môžeme si tam nahrať iný obrázok, ak sa nám páči ten pôvodný a hlavne dať tam nejakú adresu. Takto spravenú webovú kampaň alebo teda mailovú kampaň si môžeme uložiť. No a následne samozrejme si ju odoslať, aby sme videli, ako sa bude zobrazovať. A čo je ešte veľmi dôležité, tak my samozrejme môžeme vo mailových kampaniách používať aj tzv. Aliasy. To znamená, že môžeme to tu urobiť takto. Ahoj. A teraz si dáme alias a povieme si, že tam chceme dať priezvisko alebo meno a priezvisko z adresáru, ktorý máme vlastne vyplnený. Takže takto napríklad urobený alias bude znamenať, že keď rozpošleme 100 mailov, tak v každom e-maili bude samozrejme meno a priezvisko toho človeka, ktorému posielame mail. Musíme to mať samozrejme tak správne vyplnené v osobách v adresári, ale potom ten mail samozrejme bude vyzerať oveľa lepšie. Tak, čo ešte veľmi zaujímavá funkcia je, že samozrejme vy môžete mať zákazníkov z rôznych krajín a tým pádom používajúcich rôzne jazyky. My môžeme tento mail teraz zobrať, máme tu vlastne aj ostatné jazyky ako češtinu, angličtinu a podobne. Hej. A ja teraz môžem tento mail, ktorý som si vytvoril, tak si ho môžem dať preložiť do angličtiny. Tak, a teraz by sa mi mal zobraziť tu dole mail, ktorý sme napísali vyššie, tak kompletne preložený v angličtine a vidíte, že zostali všetky obrázky, všetko zostalo ako má, ale už text je v angličtine. Takže už nemusíte potom písať ten mail naozaj v x jazykoch, naozaj stačí si ho napísať jedenkrát dobre, nechať si ho preložiť a samozrejme text, strojovo preložený text si nechať potom skontrolovať. Tak, to je asi všetko. Takto uloženú kampaň môžeme potom rozposlať na klientov, no a čakať, čo sa vlastne bude diať. Samozrejme Mango po rozposlaní vám bude zaznamenávať, kto si daný mail otvoril, ako máte percentuálnu úspešnosť a tak ďalej, ale to si dáme možno neskôr nejaké ďalšie video.